Máš niekoho? Akože kámo, takto... No, mám 400 lich, ale niečo došli a nejakých ľudí mám ešte v hľadisku roztrúcených. A Františka tu mám samozrejme. Fero sedí vedľa, dáte linku hneď. Tu budeme a budeme ho podporovať. S Milanom. S Milanom? Volám sa Tomáš Obenau, som Kapčíková. Zápasím za Lory Team Kapčíkovo. A som pripravený na zápas. Budem zápasiť s Kostolanským a uvidíme, jak to dopadne. No som počul o ňom, že je zápasník v jiu-jitsu a že ešte zápas v onom v MMA nemal. A to je všetko, čo viem o ňom. Uh-huh. A tvoja silná stránka? Skôr tá zem alebo v postoji? Aj. Aj na zemi, aj v postoji. A prečo myslíš, že vyhráš ty dneska? Ja som sa trénoval na to, pripravoval, tak si veríš. Bude to môj zápas. Moje pocity? Úplne uvoľnený, ide si to užiť. Teším sa. Pocity, no. To máš všetko v pohode, nie? Jasné. Povysávame, sme nič inesené. Všetko v poradu. Dobre. No, takže ja... A máte tvoj super. Zápasník, nie? No, zápasník, on bol na minulom tape zápasil, ale nech som to počul. Jeden zápasník si pozrel, čo mal a nech som to neriešil. Čo vystane, aká situácia, tak sa bude riešiť, čo tam. Hop! Tak, predná zápas, dojedno vodu. Hop! Tak! Nervózny? Ja som viadek pred svojím zápasom. Ale v pohode, cítim sa nejaký sebaistý na prvý zápas, ale možno to je fajn, uvidíme, no. Adam, áno, verím, určite má to natrénované, tak trénuje v najlepšom gyme, tak... Kam nám zmizol Maťko? Maťko, zápas máš? Čakám, kým sa to rozpe? Ale? Maťo! Jdeme do toho! Maťo, profesor! Obe! Thank you.
zase. Maťo ukázal to, čo je v ňom. Tiež nezabudol na tie lakte. Yeah. Už ho tam predtým otvoril a dokončil. Chala sa snažil, nevedel sa z toho vymostovať. Dojmy po zápase. Chcel som sa veľmi viac pobiť a proste. A to dúfam, že ďalší super bude lepší a že sa to... Ale nejaké pocity? Pocity sú dobré, ja som to čakal. Ja som si vedel, že vyhrám, takže... Chcel som vyhrať aj ground and pound, nechcel som dať jadnu submission, aj keď to tam bolo také, že by som mohol, ale... Chcel som ukázať, že sa to dá aj rozbiť inak, že nedávam len ten triangel a nič iné, tak... A dobre, fajn.